Žiaci zo základných škôl opäť vykonali dobré skutky. Už po 16. krát boli ocenení nádejní mladí záchranári, ktorí pomôžu iným, keď je to potrebné, a podelia sa o svoj príbeh s ostatnými v rámci projektu Mladý záchranár v publikácii Martinský záchranár. Do literárnej súťaže sa zapojilo 55 detí zo 6 základných škôl, ktoré vykonali dobrý skutok a zdieľali svoj príbeh na dve témy. Prvá téma bola pomoc ľuďom, dospelým, spolužiakom, kamarátom, a druhá téma bola pomoc prírode. Zachránil som zranenú veveričku. Spadla zo stromu. Zavolali sme do kláštora pod Znievom a prišla taká pani a ju vlastne zobrala do zverokárstva. Urobila som dobrý skutok taký, že som pomáhala svojej tete, ktorá je na vozíku. Pomáhala som jej tak, že jej dávam papiere, ktoré skraktujú nálepky. Ja som bol prekvapený, že boli tam aj drobné, malé skutky, ale aj tie sa počítajú. Bol pomoc napríklad rodičom, starým rodičom a tak ďalej. Ale týchto ocenených 7, čo tu máme dneska, tak naozaj to boli také výnimočné, dobré skutky. Dievča, takisto ako minulý rok, sa inšpirovalo svojou spolužiačkou a dalo si ostrihať svoje dlhé vlasy, ktoré následne venovalo Lige proti rakovine. Najviac najaktívnejších detí, ktoré vnímajú potreby iných a pomáhajú, bolo tento rok na základnej škole Pavla Mudroňa. Putovný pohár primátora mesta Martin bol odovzdaný do rúk vedenia školy. Keď vznikne nápad a motivácia od učiteľa, tak žiaci si spomenú na tieto pekné veci a dokážu o tom povedať aj napísať. Mňa to teší, že po 3 rokoch opäť je naša škola po základnej škole Dubčeka na tom mieste najaktívnejšej školy v rámci dobrých skutkov. Poďakovanie smerovalo aj rodičom, ktorí vysvetľujú deťom, že záujem o potreby iných by nemali prehliadať. Už len milý úsmev alebo pekné slovo môžu niekomu spestriť deň. Primátor mesta Martin Jan Danko a náčelník mestskej polície Milan Bartoš pri príležitosti oceňovania pokropili čistou vodou a uviedli do života nové logo Martinského záchranára. Program spestrili deťom aj ukážky z práce mestských policajtov. Postavte na mieste, pane. Postavte na mieste. Potrebujete kôr. Ja nie si. Potrebujete počúvať. Ja nie si, odhodnite. Odhodnite sa. Ale odhodnite.